Tam vyhralo aj vďaka Daciukovi, ktorý skutočne v tomto priestore mu pomohol. Ale zaujímavosťou je to, že Rolinek vysunie hokejku svoju medzi Daciukove nohy. Takú využije, takú páku. Zahra to takým obratom do strany a hneď štartuje v zápäti za tým pukom, ktorý necháva za sebou Daciuk. A ako náhle túto situáciu vidí jeho spoluhráč Koukal, vyštartuje spolu s ním, vzniká z toho veľmi rýchly break. Situácia, kde si naštartoval pohybom medzi dvoch ruských obrancov vo vlastnom oslabení do protiútoku Koukal a len v závere mu stihol ruský hráč jemne nadvihnúť hokejku od spodu a tým mu trošku znemožnil záver toho plafaku na jazdu. Ja by som len trošku ešte dodal, tam bola obrovská chyba obrancu, ten, čo mal stať na strede. On odstúpil ďalej od stredu a tým pádom sa tam utvorila diera, kde mohol český útočník nakorčulovať a v podstate išiel sám na brankára. Nezaváňalo to tam trošku aj faulom na Daciuka? Bola tam hokejka medzi nohami? Vyzeralo to tak, ale ja si myslím, že nebolo to tak. Predsa len ten hráč nakoniec ešte mohol aj v pohode vystreliť. Žiaľ, keby ten puk zdvihol, tak mohol by dať gól, ale dával to po zemi a brankár to vykryl. Rusi veľmi pozorne bránia priestor pred bránou a veria teda, že tá prihrávka neprejde. V skutočnosti ani by neprešla, keby Jaromír Jágr nevyžil taký krátky moment. V tomto momente sa snaží zahrať hrazdu alebo krošček dopredu na ruského hráča a tým vlastne ten trojuholník obrany padá a dostáva sa do streleckej šance. Takže to bude taký jeden z momentov. Ďalší moment bude ďalší faul hráča Kornieva, ktorý zase naopak pri vracaní sa vlastnej bráne v tomto momente si všimnite tohto hráča červeného, ako sa zavesí rukou na hokejku áno, v ampolu, nechá sa potiahnuť ako na lyžiarskom veku a v zápätí, keď mu odíde, tak ho vlastne podrazí ľavou nohou. V tomto prípade ho tak podrazí v tej jazde vpred, ako keby sa nič nedialo. Je to vlastne také podrazenie nohou. No, ja si ešte len toľko dopoviem, že rozhodcovia trošička sú benevolentní. Tými sú inak Slovák Vladimír Baluška a Fín Jari Levonen. Poďme sa ešte rýchlo pozrieť na gól, ktorý dal v 38. minúte a 13. sekunde Tomáš Rolinek. Tu sa na to pozeráme. Tak ja najprv samozrejme bola tam stred ruských hráčov. Na to išli traja na dvoch Češi. A takou prihrávkou popred bránku dosiahli gól. Z môjho pohľadu, ja si myslím, aj ešte raz poviem, že aj keď fandím českému mužstvu, si myslím, že ten útočník to vedome zakončil a to korču vytočil, lebo on odchádzal od branky a vidíte, hokejku tam nemal priloženú, lebo keby ju tam mal priloženú, tak by mal záujem hrať s hokejkou, ale toto bolo jasné.